vážení posluchači, vítam vás u nás v éteri, nech sa páči. Rapové spravodajstvo priamo z ulice, LK ma nabíte, hovno producenti unite. Z cesty sa practe, instrumenty lacné, za 20 eur na predaj si robíš piču zasné. Robíte byty 2 mesiace, hrdí ste jak pávy, na nete ich predávate úplne bez hamby. S vašimi manierami choďte do piče, vy buzeranti, nakope vás do prdele, štýl priamo z Petržal. Sem 5101, mŕtve číslo, štýl nezapreš, ľubí sa ti, to viem isto. Neviete kto sme a neviete nič, nič. My na vás hudby pleteme bič, wow. Utekaj kár, utekaj preč. Cítiš jak šlaha, cítiš tak bež. Utekaj rýchlo, neobzeraj sa heš. My ideme iným smerom, kam ty nevládzeš. Neoddychujeme, nespíme, vás sledujeme. Dôkladne materiál svoj pripravujeme. Ideme si svoj štýl, nám sa to tak páči. OC5101, to sú ráči. Nevymením tabat, aj keď tlača udalosti. Robiť veci proti srsti, kvôli predajnosti. Ideme si svoj štýl, nám sa to tak páči. OC5101, to sú ráči. Nevymením tabat, aj keď tlača udalosti. Robiť veci proti srsti, kvôli predajnosti. Scéna spadla, scéna spadla. Ktože nám ju postaví? Stálica tu na to jebe a mladí sú nesmelí. Zavoláme Uja Peťa, ten nám bytik uvarí. Matesko vám do neho svoje pičoviny zadelí. O pardon, že som vulgárny, len cenzurovaný artikel je predajný. Presítený trh, presítený sračkami, tlačený na silu, predávaný značkami. Že máš väčší potenciál, ukáž mi. Už krieka na piča s kranutými textami. Takéto tragédie nazývate hviezdami. Tak to potom teší ma, že som neznámy. Slovensko hľada superstar, Slovensko hľada opičky. Presledovanosť budú robiť v telke srandičky. Nahrajú nosiče, predajú dokopy 10 kusov. Úspešné tituly sú porovnateľné s kurským trusom. Do pol roka zmiznú a zapadnú prachom. Všetky tie superstar, máme mediálnym tlakom. Bulvár bude mať aspoň o čom chvíľu písať. Toto je slovenský recept, jak hudbou ľudí získať. Ideme si svoj štýl, nám sa to tak páči. OC5101, to sú ráči. Nevymením kabát, aj keď tlača udalosti. Robiť veci proti srsti, kvôli predajnosti. Ideme si svoj štýl, nám sa to tak páči. OC5101, to sú ráči. Nevymením kabát, aj keď tlača udalosti. Robiť veci proti srsti, kvôli predajnosti.